Vy chcete Kleopatru? My Faruka. Nikto nemusí zomrieť. Len nám povedzte, kde je Kleopatra. Zdá sa, že prežila aj ďalšia osoba. Povedzte mu, že sa jej stav zhoršil, že musí okamžite prísť. Si ochotný riskovať? Čo ak je to pasca? Ak budete mať možnosť, zabite ho. Lovci pokladov. V piatok o 20:35 na Jojke.